Čus, vítam vás u nového videa. Dneska tu máme video z nového modovaného servera. Je nás tu viaci, ale ja som teraz sám. A my sme už hrali, len som to nemohol natočiť. A boli sme ťažiť a získal som už celkom dobré veci, boli sme aj v Enchant City. A by som chcel bývať asi niekde v džungli. A zatiaľ idem na tento strom. A idem si vypiesť nejaké veci. Vyťahnem crafting table z backpacku a pôjdem si spraviť štít. A spravím si štít. A táto séria nebude vychádzať moc často, lebo venoval by som sa radšej môjmu hardcoru. Už niektorí majú aj enchantované zlaté jablka, lebo sme boli v Enchant City. Ja som tam prišiel už nakoniec, takže som si nič nestihol vziať. Emeraldy. Lebo všetko bolo zobrané. Dobre, proste si ešte odložím a idem toto doťažiť. V serveri je celkom dosť modov. Sú tu aj auta, vlaky. A tiež by som z toho urobil sériu. Rozbil sa mi krompáč. Idem si spraviť nový. V tomto serveri sa môže aj grifovať bejsky. Takže možno pôjdem grifnúť nejakého bejsku, aby som získal tie enchantované jablká. On to má aj tanky. OK. To je dobré. Ja sa pozriem, že oni tu niekde. Oni tu nie sú. No sa mi zdá, že niekde v džungli. Bo ja som išiel sama, oni šli spolu. A mali achievement s papagajmi. Tiežím si uhlie. A ja som tu šiel hlavne pre železo, aby som ho mal čo najviac. To je strašne moc uhlia. Ja by som toto nešiel všetko vyťažiť, aby som si niečo vyťažil ešte aj potom. A ešte musím si jednu vec zistiť. Ja, skeleton! Nie. Joho. Tu je železo. O, aj emeraldy. Je skeleton zašiel.
Ja už mám 36 železa, to je celkom dosť. Tam musím dostať. Si vezmem boby. Jau. Kadiaľ teraz, tadiaľ to. Ja možno na chvíľku zídem, je tu veľa železa. Ja si... No tak, toto je najlepšie, čo... Tak ja sa budem mať asi najlepšie. No oni sa teraz majú lepšie, ale... Ja toto mám úplnú horu. Hádam, mi to tu neprídu vykrádať. Keď dieli z takejto série, tak dajte odber. Niekto zomrel na vlka. Ježiš. Neviem, či sa úplne nejako dostanem hore. Jau. To nie je dobrý nápad robiť. Hlavne, keď nevie tak dobre loziť po lianách. Ja sa normálne nedostanem. Pustite ma na môj strom. Yes? No ale ako zo stromu nemám moc dobrý výhľad, iba nahoru. By som si chcel... Toto nikto nevidel. Emeraldy. Nech idú spať. Už iba jeden. Nechcú ísť spať? OK. A ja potrebujem ísť na tento strom, takže budem potrebovať. A kadiaľ, zatiaľ to. Yes, konečne som na mojom strome. Pec. Crafting. Nemám nejaké drevo. Tuto dve. To stačí na jednu čestku. A tam naháčem veci, ktoré zatiaľ nepotrebujem. Mám stack železa. To som na tom zatiaľ dosť dobré. A teraz jak budem schádzať dole? Viem, pôjdem na tento tu strom. A kde by som mohol zoskočiť dole? Ja rozmýšľam. Tam. Ja sa zatiaľ dohylujem. Hlavne, že či to úplne prežijem. A hop. Fú. To bol úplne nádherný save. Jau. Jak som tam vyliezol vtedy? No? Tadiaľ to? Ježiš. Ale aj to stačí. Prečo sa mi zdá, že som... Tam mám posteľ.
Yes, dobre, už je ráno. Podarí sa nejako bezpečne dostať dole. To bolo tesné. Netrafím. Toto už je môj? Yes! Ja som tu. Konečne. Zohnem tento stack. Dám to do toho. Tam a vypečem stack. A rovno by som si spravil pickaxe. A rozkraftil by som jungle logy. Spravil by som to teraz o blok vyššie. A urobil by som si tu ako keby takú bejsku v džungli na strome. By som to robil tak nejak podľa rozmerov zo stromu. A urobím si helmu. Kalhoty. Chestplate. Boty. Všetko si to equipnem, toto môžem zahodiť. Slabá helma. A potom si spravím sekerku. Tak. Som toto ukončil. Hneď z prvej časti mať full iron, to je celkom dosť dobré, takže čus.